Systém nohejbalu je podobný ako v tenise, kde hráč príjme od súpera lobdu a môže si ju na 3 dopady a 3 dotyky spracovať a prehádzovať na druhú stranu súperovi. Čiže princíp je podobný ako tenis alebo volejbal. A keď sa prišlo na vyššiu úroveň a kvalita sa zvýšila, tak sa začalo hrať aj dvojky, že proste na súperi boli dvaja a dvaja. A najkvalitnejší alebo špičkový nohejbal sa hrá aj single, to je proste 1 proti 1, ale tam je proste menšie ihrisko. Takže čím sa zvyšovala kvalita, sa zvyšovala aj znižoval sa potom počet dopadov. Momentálne sa hrá na 2 a na 1 dopad. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing when I'm inspired. So if we take a walk down the beach tonight, I bet that we could light up the sky. For me, I don't wanna be mummified. Sometimes I feel so isolated. I wanna die, and I'll take it from you if you got it every time. So baby, bring your body here next to mine. Našťastie ešte sa Slovensko žije z tých predošlých úspechov a na medzinárodnom poli stále Slovensko patrí medzi najlepšie. No a keby som ešte išiel k tým úspechom Piešťan, ja mám získaných 18 titulov majstrov Slovenska. No. A aby som to ešte uzavrel s tou mojou samochválou v úvodzovkách, tak aj Česi uznali nejak kvality a históriu slovenského nohejbalu a moje pôsobenie. A dá sa povedať, že v podstate sa dohodli s vtedajším slovenským nohejbalovým zväzom, že som uvedený v sieni slávy československého nohejbalu. Doteraz je tam 12 nohejbalistov a na, dá sa povedať, slabú činnosť súčasného slovenského nohejbalového zväzu som tam jediný. I keď povedzme už v dnešnej dobe by si tam zaslúžili byť aj ďalší.